Čaute, dnes som si pre vás pripravil recenziu prírodnej zubnej kefky Miswak. Jedná sa o čistiacu tyčinku z koreňa stromu Salvadora Perzika. Je to alternatíva k čisteniu zubov pomocou zubnej kefky a pasty. Prečo by ste si mali čistiť zuby drevom? Tyčinku Miswak používali už v Babylone približne pred 7000 rokmi. Dnes sa bežne Miswak používa prevažne v Afrike a v Ázii. Ako sa vlastne Miswak používa? Veľmi jednoducho. Ako prvé z Miswaku odhryznete približne 1 cm. Takto. Tým vám vzniknú takéto maličké štetinky. S tými sa veľmi dobre čistia zuby. Len samotné žúvanie Miswaku prospieva vašim zubom. Samotné čistenie prebieha po jednom zube vždycky od koreňa zubu až po špičku. Takto. Takto si vyčistíte dokonale každý jeden zub. Ďalej medzi zubné priestory a plôžky zubov sa čistia kruživými pohybmi. Takto. Tak. Miswak chutí niečo ako medzi zázvorom a škoricou. Takže je to celkom príjemné. Navyše má to antibakteriálne účinky. Prečo Miswak používať? V prvom rade odstraňuje povlak zo zubov. Nemusíte si zuby čistiť v kúpeľni, ale hoci kde v aute, v práci, cestou domov. Odstraňuje zápach, pretože pôsobí hlavne antibakteriálne, zabíja baktérie, vírusy, všetko čo máte v ústach. Na internete nájdete niekoľko vedeckých štúdií, ktoré dokazujú, že čistenie zubov Miswakom je oveľa účinnejšie ako klasickou zubnou pastou. Bieli zuby. Približne po 2 týždňoch určite uvidíte rozdiel, ja mám tiež biele zuby. Miswak je 100% biologický, nevzniká žiadny odpad. Je to koreň stromu, čiže ako ho vyhodíte, tak sa v prírode rozloží. Miswak dokonca odporúča Svetová zdravotnícka organizácia. Samozrejme nie je to zázrak. Ak ho nebudete používať pravidelne, asi nečakajte zázrak, že po jednom vyčistení budete mať biele zuby. Výsledky uvidíte určite aspoň po 2 týždňoch. Určite to stojí za vyskúšanie. Jeden Miswak kúpite možno za nejaké 4 €. Je to, dá sa povedať, alternatíva k klasickému čisteniu zubov. Takáto jedna tyčinka vám vydrží minimálne 1 mesiac. Záleží, ako často si budete čistiť zuby. Takže to je asi tak všetko o Miswaku. Ďakujem za pozretie. Ak sa vám toto video páčilo, lajkujte, šerujte, zdieľajte. Čaute.